Od malička ma priťahovalo, keď sme sa s deťmi zahrali alebo čo, tak ten starý svet, tí starí ľudia ma fascinovali. No dneska už málo kde nájdeš babičku v suknia, v šatka, alebo detka s klobúkom. Ja si ako ich tak stále pamätám, kračajúcich za záprahom. Ľudia chodili hore dolu na pole, no dneska na autách všetci na pole, ešte aj na pole zajdu, hej, že málo kto prejde už peši po dedine. A kvantum tej ručnej roboty, a oni to presne vedeli, ten čas, kedy popohnať robotu, aby to všetko stihli, aby to bolo všetko na čas spravené. Pritom taký kľudnejší život, ako mali aj oni stresy a ťažoby isto. No a vlastne odovzdávali to. Z generácie na generáciu si odovzdávali tie skúsenosti. A dneska, keď ľudia chcú začať od znova, hej, napríklad z mesta utekajú na vidiek a každé to svoje miesto má svoje špecifika a vlastne, keď tam prídeš, dá sa povedať, hej, na zelenú lúku a chceš tam založiť novú farmu alebo gazdovstvo, no tak není to tak jednoduché, ako ti takí internetoví koučovia povedia a proste to neoklameš. Tam tá jedna generácia do toho musí vložiť všetko a žiť sa s tou pôdou a až potom následne to môže tej ďalšej odovzdať.